Pripomeňme, že pre a rally, kde je štvornásobným absolútnym majstrom Slovenska v rally. A Igor Drotar ako veľký rival. A vždy je to prísľubený VRC-čiek, ale určite budeme s napätím sledovať časy tejto trojice v cieli a porovnávať. Áno, včera sa pohybovali okolo hodnoty 2,51, 2,52. Všetci zrýchlovať, včera to bol prvý tréning, v tom druhom sme ten čas nevylepšili, takže určite odskočíme z hodnoty 2,51, respektíve 2,52, zhruba v tomto rozhraní sa pohybovali. Takže predsa, a teraz nevieme, či problémy, zrejme problémy s prevodovkou s najväčšou pravdepodobnosťou. Takže opäť jedna drobná pauza. Tak ako som konštatoval pred chvíľou, kuskuje sa nám to nejako a dosť často. No, týmto pádom sa mení trošku situácia v GT-čkovej kategórii, kde sme mali len 3 autá pre český šampionát. A opäť smola aj pre divákov, ktorí mohli vidieť toto nádherné na pohľad. Celkom určite jedno z najkrajších aut. Takže tento raz osamotený v aute bez spolujazca Vlado Hanušku si zapísali v seriáli Majstrovstiev Európy. Neurónna sila, ktorá sa skrýva v týchto autách. Jazdec hľadá ten správny plyn, aby sa pneumatiky nepretáčali beznádejne na jednom mieste, ale aby efektívne prenášali túto hodnotu 3 minúty 9,4 sekundy. Ešte budeme chvíľočku trpezliví a zdržanliví. Včerajšieho 3.12, tak azda sa dostane bližšie k hranici 3 minút, ale stále treba brať do úvahy, že hoci formula, ale s motorom 1400, takže ten výkonový handicap a najmä handicap v maximálnej rýchlosti, lebo táto trať je skutočne do veľkej miery stavaná na tú maximálku, kde jazdci získavajú veľký podiel tých sekúnd. Martin Vondrák, status štartové číslo 6 na trati, aby uvoľnil miesto pre Pavla Dvořáka, ktorý uzavrie Renzo Napione, ktorého som ja neúspešne hľadal v kategórii 2 majstrovstiev Európy, už je na trati. Takisto patrí k pravidelným osobám talianskej ekipy na koncoch Slovenska a už tu máme trojku. Tu sa budú lámať tie najlepšie časy, predpokladám. No a už nám zostáva prvý súťažista Ivan Podaný, Miloša Beneša, GMS Čechničného týma, jeho osela, má 30, štartové číslo, sa len minimálne napínať uši, pretože toto sa maximálneho výkonu na trati. Takže priatelia, Miloš Beneš, posledný ho súťažiaci v rámci prvej súťažnej jazdy na trati a